Vyfúčal vám vzduch z futbalovej lopty? Okamžite to vyriešte. Kukuričné lupienky na kuchynskom stole v okamihu vysaté. Príliš nízky tlak v pneumatike? Už za niekoľko sekúnd ju znova nafúkate. Omrvinky na tom najnemožnejšom mieste čisto vysaté. Nafúknuť nafukovací čln úplne bez námahy a behom chvíľky. Veľa problémov, jedno riešenie. Je tu Hammersmith Airstorm. Airstorm je super šikovný pomocník pre všetky prípady. Vysávanie, fúkanie, meranie, svietenie, varovanie. Hammersmith Airstorm je múdre riešenie každého problému. Je rýchly, jednoduchý a efektívny. Na to, čo dokáže, potrebujete zvyčajne 5 rôznych zariadení. Vysávajte a napumpujte všetko pomocou jediného zariadenia. Je to geniálne. Veľké vysávače sú na každodenné použitie príliš ťažkopádne. Hammersmith Airstorm je vždy a všade po ruke. Deti sa na zadnom sedadle poriadne vybláznili. Útržky papiera zmiznú v priebehu niekoľkých sekúnd. Rozsypané kávové zrnká sú vysaté za okamih. Stále špinavé rohože v aute? Od tejto chvíle je to minulosť. Večne máte vysypané jedlo pre zvieratá pred klietkou, odstránené v priebehu niekoľkých sekúnd. Rozsypané korenie je pred skôr, než sa vám dostane do nosa. Hammersmith Airstorm má licenciu na vysávanie. Len sa pozrajte, ako stláča tento barel na vodu ako citrón. Airstorm je nielen vysokovýkonný vysávač, ale aj dômyselný všestranný pomocník. Airstorm napumpuje všetko. S tlakom cez 10 barov je Airstorm dostatočne silný aj pre pneumatiky motocyklov a automobilov. Vďaka dômyselnému digitálnemu ovládaniu vrátane LED displeja môžete sledovať aktuálny tlak a ľahko nastaviť požadovaný tlak. Systém Airstorm odvedie prácu za okamih a automaticky sa vypne, ako náhle je dosiahnutý optimálny tlak. To je geniálna technológia zabalená do praktického, vysokokvalitného a výkonného univerzálneho prístroja.